Ok, takže som zase, tu je Invasion a vítajte pri dnešnom videu. Dnes si ukážeme, ako si vytvoriť vlastnú hru, akože cez hru Game Maker 8.0. Stránku nebudete mať v popisku videa, pretože už neviem, kde som si to stiahol, ale to nevadí. Takže hneď sa do toho môžeme pustiť. Ako prvé si musíme spustiť tuto hore máte takého Create Sprite, to je taký pekmenovský panáčik, na to kliknete a spravíme si napríklad, že o Sprite, hej. Keby niečo toto nebudem až tak skillovať, takže si dáme Edit Sprite. Ok, rozklikáme si to, troška si to zväčšíme, samozrejme, aby to chytilo ten typ. Môžeme si tu spraviť hneď od začiatku pajaca, takže ideme na to. Tak. No takže náš pajac bude vypadať nejak takto. Samozrejme mu ešte dokončíme také veci. Čiže nohy, ruky. Tak môžem mu spraviť aj nejaké hnedé, pekné frajerské vlasy. Toto je iba prvý diel, takže bude z toho snad séria. No a chcel by som mu spraviť oči, tak mu ich dáme také modré, takéto modraskaté. Hej. Ďalej si toto klikneme, dáme mu úsmev, tak ten vypadá. No. OK, takže takto bude vypadať náš prvý sprite. Teraz si spravíme ďalší, zväčšíme si to a proste niečo znova načarbeme. Môžete si nakresliť hocičo, no proste, že to, čo je vo vašej fantázii. Ja som si teraz nakreslil proste takýto stromček. OK, takže keď si tam niečo nakreslili, tak si vytvorte nový sprite. Samozrejme, že znova dáme Edit Sprite. Stop. Toto máme. Počkajte. OK, takže tuto sme si ukázali to, že proste musíte si nakresliť viac vecí, než sa vám zdá, takže kód spravíme. Takto, hej, rovnú trávu a klikneme, dáme what happened? Aha. Ok, takže to ešte neviem, že ako vymazať v sprite. Počkajte. Tak, ok, super. No a tak to dáme. OK, dáme sem takto. OK, všetko je v poriadku, takže teraz si rovno ideme vytvoriť, ako keby sem dáme hlinu. Ďalej si môžeme napríklad vytvoriť, ja neviem, spravíme nejaký dom. Čiže takto. Bude to hrozne jak ťalová farba. Tak. Skrátim. Tak, mám sem takto. Akože dvere. Ja nerobím teraz tie najlepšie majstrovské diela, takže nepíšte do komentárov. Lebo to není najlepšie majstrovské dielo, tak co to tam, na čo to tam robíš? Tak, spravíme takto. Tom, aký farby býva strecha? Ok, takže každá hra potrebuje vlastný story mode, takže to už bude main menu, takže o toto sa nestarajte, ako keby.
Takže to iba nejako načarbite. To, no, my menu, má byť majstrovské dielo. Ale ja nerobím majstrovské dielo, takže nenadávajte. Samozrejme, že táto hra nepôjde na internet. OK, dajte si takto, že start a ešte vy tu môžete spraviť ako keby taký dom, hocičo. Tak, teraz ale tak to dáme znova takto, keď to tak vadí, tak to dáme takto. No. Tak, už to je OK. Takže teraz čo idem spraviť, je spraviť si proste, že to druhé menu, ktoré vždy dostanete v hre. Čiže kde si ukladáte viac možností. OK, takže toto sme spravili väčšie, aby to malo tú fyziku. Takže teraz kliknem, teraz spravíme, že ja neviem, jak nazvám hru. Naša hra sa bude volať 8. A teraz klikneme, teraz spravíme, že takto načarbeme New Game. Pýtajte sa, že prečo New Game? Lebo New Game znamená nová hra. Takže vy si to spravte, ak chcete, ja to proste teraz čarbem. Vidíte? Hovorím, teraz to len čarbem. Takže toto nie je žiadne majstrovské dielo Picassa, ale proste, že iba nubovská kresba. Tak teraz klikneme znova vytvoriť nové. Aj prečo sa ma pýtate, že prečo nové? Takže každá hra ukazuje aj, že slot 1, slot 2. Tak, takže to ja som dobrý. Ne. To jedna. A ešte môžeme spraviť slot 2. Slot 2. Slot 2. OK, takže toto by mohlo byť. Všetko toto odfajkneme a to by bolo zatiaľ všetko z prvého dielu. Dúfam, že vám pomohol. A takže čaute, budem tu zas.